Takže Štúrec bol postavený v Komárne v roku 1937. K tejto lodi mám absolútne srdcový vzťah, pretože som slúžil na nej ako strojný asistent. Tá služba bola náročná, pretože sme slúžili v strojovni 12 hodín v tom hluku. Niektorí experti hovoria, že hluk hlavných strojov bol podobný, ako keď štartuje tryskové lietadlo. Nech sa páči v našom kráľovstve. Vás vítam. Toto sme volali tak hrdo, že salón. Tu sme sa stretávali teda pri nejakých spoločenských hrách, počúvali sme rádio, pozerali sme televízor, ktorý tu teda teraz nie je, ale mali sme tu aj televízor. Tá loď pri prevzatí vyzerala takto. To sú zábery z tých časov, kedy teda naozaj nikto nedúfal, že raz toho niečo bude. Štúrec je v dobrých rukách teraz a dúfam, že tak aj ostane. Zoberte, že tu máme normálne radiostanicu, ktorá sa používala na spojenie s Bratislavou. To bolo jediné spojenie dvakrát denne, ktorú radista, skúsený radista musel proste zvládnuť. Ten príjem bol niekedy dosť problematický, no ale nejak sme to museli zvládnuť. No Štúrec bol pripravovaný ako tankový remorker, to znamená, že mal v útrobách 110 tón surovej ropy z Rumunska vozil sem do Bratislavy. Rafinérka Apolka spracovávala túto surovú ropu až do toho osudného dňa 1944, 16. júna, kedy spojenecké vojska bombardovali prístav a vtedy okrem iných lodí dostal aj Štúrec teda zásah a bol ťažko poškodený, išiel ku dnu. V roku 1952 až po vojne ho vytiahli, zremorkovali ho do Komárna, tam kde ho postavili. Toto je kajuta kapitána, kde mal vlastne on aj pracovňu, tu nám mal kanceláriu, kde vybavoval písomnosti a tu mal ubytovaciu časť, kde teda mal postel, nejaký stolík, úplne skromné vybavenie, žiadne nejaká paráda. Výnimočnosť vyplýva vlastne z tej konštrukcie, že vlastne podobným systémom je obšívka robená ako slávny Titanic, že je vlastne nitovaný. Čiže my sme sa rozhodli, tá technická skupina, že to spravíme z toho lodné múzeum. No ten návštevník by si mal vlastne do seba dostať tú lodničinu. My to chceme proste, ten duch, ten spirit, chceme to dostať do mladých ľudí, aby to videli, jak to proste tá paluba, jak praská, jak puká, jak to všetko tam bolo. Nadýchať tú lodničinu. Tak toto je moje kráľovstvo teda, kde som pôsobil pred 50 rokmi, no. Je to už dosť dlhý čas. Toto je hlavná strojovňa tankovej motorovej lode Štúrec, kde boli všetky agregáty, všetky čerpadlá, čo bolo potrebné proste pre chod lode, bolo ovládané z tohto stanovišťa. Strojný pomocník, slúžili tu na dvaja. Jeden bol teda za manévrom, to znamená strojník, kvalifikovaný strojník. A mal pomocníka, ktorý vlastne väčšinou sa zdržoval medzi mašinami a hlásil strojníkovi. Mali sme už jak hluchonemi proste všelijaké posunkové proste znaky, ktoré dával strojníkovi znamenie, či sa niečo zhoršuje. Toto sú otáčky. Tým sa naberal rýchlosť.
Teraz sa nachádzame v kormidelni motorovej lode Šturec. Odtiaľto sa riadil teda veškerá prevádzka, to znamená, čo sa týka pohybu lode, kotvenia, všetkých manévrov, pristávania, odtiaľto. Mali sme veľmi dobré kuchárky, tu na špeciálne na Šturci bývali tradične veľmi dobré kuchárky, takže sme sa tešili na obed, na večeru. Prežili sme tam niekoľko Vianoc, niekoľko Veľkých nocí, to sú ešte špeciálne citové záležitosti, odlučení od rodiny. A no Šturcu ja prajem teda do ďalších rokov, čo sa týka tej renovácie, aby tam bola partia ľudí, ktorí sú zapálení do tej lodničiny a proste, aby to dostávali stále do krajšieho a krajšieho obrazu a aby to proste pre tie ďalšie generácie malo proste ten význam tej hodnoty.